терця буду на затеплений. По діалниці, гей. На лявій стороні. Стало це будеш тримати лявої сторони, а уж коли скінчиться, ставимо. O 8 priežok vyššie. No už budú sa s tým musieť zmieriť, keď ale chcete mať tento song predsa len o niečo vyššie, treba zahlasovať, kde? Samozrejme na webe Európy 2. Koľko máš vody? Koľko máš batériu? Wow, ti mi to ukazuje. Že ich tu máme teraz na 20. mieste, toto je. Vrať to. Zavri to. Dobre. Promptne predvádzaj. Čo, že v láske to až tak nevychádza a vraj zrušila zasnúbenie a najnovšie je single. Dosť rečí, ale teraz už k muzike. 18. miesto Miley Cyrus, We Can't Stop. Hladíte E2. To znovu robíme a potom, keď bude úplne šeš. Máme za sebou. Potrebujeme